že vraj zelený slímak. Gusto, ja čítam. Jasné, veď čítaj ďalej. Zebra, ktorá strátila pruhy. Gusto. Dobre, už som ticho, no. 300 slonov na balete. Gusto. Mne sa od smiechu asi otočia rohy. To by ma naozaj zaujímalo, čo je také zaujímavé a vtipné, že musíš robiť takýto hluk. Píšem si s deckami v skupinovom čete. A Fero napísal, že... OK, kašli na to, aj tak sa to asi nedozviem. Keď to je také vtipné, ja sa neviem prestať smiať. Dobre, veď sa neurážaj. S tebou je nuda. Tak to ti teda ďakujem. Verka, povedz nejaký vtip. Vtip? No áno, a ja chcem byť zábavný ako moji kamoši, ale nič mi nenapadá. Verka. Pohode? No jasné, to je dobre. Verka práve zakopla na schodoch. Asi má obe nohy ľavé. Wow, ja som vtipný. Au. Čo by som len, no potrebujem niečo. Verka, poď sem na chvíľu. To by bolo superské, keby zase spadla. Kamoši by si cvrkli od smiechu. Verka! Potrebujem viac vtipov. No jasné, už to mám. Je čas na môj nový vynález. Už som neviditeľný. Tom, vidíš ma? Mám rentgenový zrak, takže ťa vidím. Musím si to overiť. Verka! Gusto? Verka! Gusto? Volal si ma? Gusto? Asi sa mi to iba zdalo. Funguje to? Tom, vytvor mi prechod. Je čas na akciu. Toto musím rýchlo napísať, že Šimon sa šprtá v nose. Mama, už nemáme čisté ponožky. Prať budem až zajtra. Musia vydržať. Adam nosí smradlavé ponožky. Ukážem. Musím si to prepísať skôr, než prídu ostatní. Dobre, ale na budúce si to urob doma. Dobre, sľubujem. Kamil opisuje domáce úlohy z matiky. Nie, napíšem. Všetko vždy opisuje. To je dobré.
že neviem chodiť? Mám obe nohy ľavé a spadnem na každom schode? Gusto! No, počkaj. Ja ti to vrátim. Už to mám. Gusto sa vôbec neumýva. Minule smrdel tak veľmi, že si musel oholiť všetku vlnu, aby sa z toho zápachu zbavil. A okrem toho, Gusto si nevie zaviazať šnúrky. To je dobre. Ešte aj toto musím napísať. Musíš spomenúť aj Magdu. No, a Jožko si neumýva zuby a smrdí mu z úst ako z maštáleb. No a Simona ukradla spolužiakovi 10. David nevie, ktorá je pravá a ktorá je ľavá ruka. To je dobré. Ale prečo sa všetko odrazu točí? Ešte musím napísať, že... Pozor, niekto potrebuje pomoc supertímu. Čo sa deje, Tom? Máme naliehavý prípad. O čo ide? Subjekt Gusto. Vek neznámy. Gusto? A čo sa mu stalo? Gusto sa stal neviditeľným. Tajne sledoval svojich kamarátov v trápnych situáciách. Všetko potom zverejňoval na internete. Čože? Ale prerástlo mu to cez hlavu a odpadol. Musíme ho rýchlo nájsť. Zapni si lokalizačnú mapu na svojich hodinkách. Keď ho nájdeš, použij prášok, ktorý zruší neviditeľnosť. Tom, vytvor prechod. Gusto! Oh, Gusto! Čo je? Čo sa deje? Aha. Od nepamäti ľudia zvykli ohovárať a osočovať iných. Ohovárať znamená hovoriť o niekoho chybách a zlých vlastnostiach iným ľuďom za jeho chrbtom. Osočovať znamená tieto chyby a vlastnosti nepravdivo zveličiť alebo si ich dokonca úplne vymyslieť. Aj Pán Ježiš videl, ako niektorí ľudia ohovárajú a osočujú a vravel im: Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo ako budete súdiť vy, tak budú súdiť aj vás. Prečo vidíš smietku, čiže malú chybu, v oku svojho brata a vo vlastnom oku nevidíš brvno, svoju veľkú chybu? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi: Dovoľ, pomôžem ti napraviť tvoje nedostatky. A ty sám na svojich veľkých nedostatkoch vôbec nepracuješ? Najskôr sa snaž zlepšiť sám seba a potom zlepšuj iných.
Ohováranie a osočovanie iných je jednoduchšie a možno aj zábavnejšie ako vidieť vlastné chyby. Oveľa radšej rozprávame o nedostatkoch iných. Ale aké to je, keď niekto ohovára nás? Nie je to vôbec príjemné. Čo teda s tým? Predstavte si, že by nám ostatní naše chyby odpustili a nerozprávali by o nich iným. Ba naopak, všímali by si, čo je na nás dobré. To by bolo super však. Skúsme to tak urobiť aj my. Každý z nás má predsa svoje chyby. Nemusíme však o nedostatkoch iných zbytočne rozprávať, zveličovať ich a vysmievať sa z nich. Všímajme si radšej to, v čom sú dobrí a aké dary a talenty od Pána Boha dostali. Ale čo ak som už niekoho ohovoril a teraz sa z neho vďaka mne všetci smejú? Asi by bolo fér ospravedlniť sa mu pred všetkými, pochváliť jeho dobré vlastnosti a sústrediť sa na prácu sám na sebe. Gusto, zase si na tom vašom skupinovom čete. Vôbec si sa nepoučil. Ale keď priznám, čo som všetko napísal a vymyslel si, bude vyzerať ako úplný... No to... No super, Gusto. A teraz vyzerajú ako hlupáci všetci tí, o ktorých si písal. Aj ja. Máš pravdu, Verka. Musím sa všetkým ospravedlniť. Kámoškovia, prepáčte mi, že som o vás písal nepekné veci. Nebolo to správne. Chcem to napraviť a všetkým sa vám úprimne ospravedlniť. A hlavne sa chcem ospravedlniť tebe, Verka. Napísal som, že... Viem. Aj ja sa ti ospravedlňujem, Gusto. Ale za čo? Veď ty si nepísala nič? No... Čo to? Čo? Že ja sa neumývam a smrdím? Že si neviem šnúrovať topánky? Kto si o mne vymyslel také hlúposti, čo? Čo to má znamenať? Gusto, vieš, keď si o mne napísal tie škaredé veci, tak ma to veľmi zabolelo a mala som chuť a ja ti to vrátiť a tiež o tebe napísať takéto škaredé veci. A teraz mi to je veľmi ľúto. Nevadí, Verka. Odpúšťam ti. Ak odpustíš aj ty mne. Takže, kamaráti? Ty najlepší. Veď sme predsa super tým. Gusto? No? Objatie? No dobre, ale iba na sekundu, dobre? Dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to už je veľa, to už preháňaš. Pusti ma, ale Verka, už ma. 100 sardiniek v krabici. A že so mnou nie je zábava. Gusto! Haló? Je tu niekto? Gusto! Je tu niekto? Haló? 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 Pomoc, ja sa bojím! Pomoc! Haló, no...